Baby, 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 oh! Zaslechnu to na shorts, to zní jako cibule, 200 Jaj! Už ma bolí predlakte, ma bolí už! Ti mám zabod do nohy. To je presne tak, jak som hovoril. Watch me, ne? Watch me, ne, ne. Watch me, ne. Watch me, ne, ne. Watch me, ne. Tento proces urýchli vaše svrknutí. Dušan, na zdravie, Dušan. Tak ma bolela riť, keď som sral. To bude dobré. Tomu neverím. Bokem. Aha. Vítam ťa pri videjkom Pipik. Ja som Jaďo, áno ten z Breviza. Toto bolo intro. Vítame všetkých na streame, na Cooking Show video and Still No Frame. Je to tak? O čo sa jedná, sa pýtate možno. Pýta sa niekto, o čo sa jedná? A ideme následovné. Jeden nebude vidieť, to som ja, druhý nebude počuť. A ideme navariť. Čo ideme navariť, pán šéf-kuchár? Lebo má čapicu, takže šéf-kuchár. Zase já jsem šéf-kuchár a hlavně uvidím. Šéf-kuchár Lenka. Takže budeme vařit exkluzivní jídlo. Exkluzivitky. Kuře na paprice s domácím knedlíkem. V životě jsem nedělal domácí knedlík, v životě jsem nedělal kuře na paprice. A ja som v kuchyni prvýkrát v živote, ja to iba riadne umývam, to je všetko, a chladničku otváram ešte. Takže ideme si to stiažiť ešte tým, že vlastne nebudeme vidieť a počuť. Sexisté. A vítam všetkých, nezabudajte, že ste najslabší, keď píšete do chatu, najslabšejší, keď patríte do najslabšejšej grupy a vy ostatní, čo nepíšete a iba pozeráte, tak ste obyčajné hovná, homosexuálne, dúhového typu. Suroviny, které budeme potřebovat, hej kamero, nekoukej mi na vajca. Domácí od Jajovo rodičů, kuřecí prsíčko, hezky mlaská a cáká vodu, super, tak já to dneska utřu zase. Paprička, můžete vařit s námi, jestli chcete, ale asi nemáte suroviny, že? Sůl, pepř, plnotučné Kaufland mlíko, je potřeba, aby to bylo Kaufland mlíko, z jiného to neuděláte. Smetana na vaření, takovéhle krásné droždíčko na knedlíček, pšeničná múka. Dobre, prichádzam na rad. Prečo si dal takto kameru? Prečo dal takto kameru? Protože tady budou suroviny. Aha, dobre, tak suroviny. To ještě, vajco. Vajco! Tam si vajco. Fajnou bagetku, místo rohlíku byla bagetka ze včerejška. Cibulka je v chladničke samozrejme. Cibule nepatří do ledničky, jo. Kde patrí? Nevím, ale olej ještě. Cibulu dávám do chladničky. Já my dávám, my máme, jak mají jako na lince. Prsa, cibule, Prsa. lžička sladký papriky, 200 ml smetany, cukor ještě připrav. Cuker! Nejvíc cukier. Na čo cukor? Nie je sladké. Tam se dává, protože do každého pička se dává cukor, aby líp pracovalo droždí. Droždí lepšie pracovať. 500 g polohrubé mouky, 250 g ml vlažného mlíka. Vážného mlíka? Vlažného. Vážneho. Vážny Jedna je kost vážny. droždí, jedno vejce. Dobre, ale už ideme na to? Dáme Jo. si sluchatka? Dobrý, tak To, lebo bude vtipné to, že ty nepoznáš já si budu muset hrabat ty a ty místy sa na budeš takový musieť tyhle hľadať. sluchátka. Daj si kľudne. Baby, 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 oh! Zaslechnu to na shorts, to zní jako dobrý nápad. Dobre, dáme pani, začíname variť. Dobre, čo chceš vlastne? Tak, Nemusíš... jedem, jo? Ukaž, jenom mi vždycky ukáž, že mi rozumíš, jo? Rozumím. Tak, polohrubou mouku. Tu je. A čo teraz? Jdu pro misku, pozor. Tam je miska. Ja som do toho drgol, kámo. Ja som do toho drgol. Všetko je v pohode? Všetko drží? Ale sa usmieva, to je najdôležitejšie. Čo robíš, umývaš? Asi umýva. Lebo teraz nepočujem, ja sa rozprávam som so sebou ináč. Môžeme ohovorať. Hej, co mě pomlouváš? Ty hovno! Ja som do tohto drgol. Ja som, že... Počkej, ty nemáš váhu, veď? Ja som drgol do tohto. Všetko je v pohode? Všetko je v pohode? Asi váhu nemám. Nemám váhu. Mám nejakých 95 možno. To je moja váha. Hele, Ty koľko vážiš? budem dělat, Aha. že ten hrníček má 250 ml, jo? Môže Nevím, kolik byť má. asi 300 asi. Ale, počkaj. Počkaj. Mám tu odmerku. Dobré. Dobre, to by malo byť váhovo rovnaké, nie? Tak. Musí to být content. Čo robí? Čo robí chat? Chat musíš čítať. Chat čítaj.
Čet. Čet? Čet. Čet, do ucha mi zakričal. Tady máš... Hrníček, Jo. hrníček. Špatný A- hrníček. A 250. Já to stopnu. Dobré? Dobré? Ještě. Ještě dám. Ještě. Dám, stále idem. Ještě. Dám. Furt. Jaj! Proklep to, jenom. Ještě. Ešte? Dobre? To je strašne nepríjemné, keď nevidím, že čo robím. No dobrý. Dobrý? No pohoda. Pôjde na jednotku, čet. Zase som to drgol. Čo je tu? Meso? Čo je toto? Mouka v tom je. Mouka, dobre. Odměřujem. Toto tej múky? Čo si blázon? Ešte. Stop. Stop. Dobrý. Dobrý. A čo robíme A můžeš to nalít do misky. Náliem do misky. Dobrá miska, kámo, nie je tam to meso náhodou? Dobrý. To už nepotřebujeme teďko. Na. A rozdrol to do toho. Takto? No rozdroli to, úplně nejvíc, co můžeš rozdrolit. Takto? No, nějak jak chceš. Jak to rozdrolíš, jak to rozdrolíš. Kto to otvorí? Kámo, jak to mám otvoriť? Prisahám. Ja budem spať zatiaľ, jak to budem otvárať. Mohol mi to otvoriť aspoň, chalan. Tě neslyším. No? Ja ťa ohováram iba. Dobre, pekne to voní. Počkaj, ja to musím rozroliť. Rozdrob to, co nejvíc můžeš. Ja idem na to. Tu mi padol nejaký kúsok. Ja jeho pesničky normálne počujem. Kámo, jak som to rozdrobil? Ja som najlepší. Niečo mi tu padlo na zem, poď to zodvihnúť. Nic tam skoro není. Nie? Dobre. No, seš u něj. No. Trošku to komentuj, vieš? Dobre, už čekám. Chceš rozbít vajíčko, nebo ho rozbít já? Ja rozvijem. Chceš nůž? Chceš nůž, nebo o to chceš rozbít? Musíš tuto. Tak jo. A do misky? To? Do... Čo? Čo? Tu? No? Tu? Toto robí každé ráno, to by som mohol zvládnuť. Můžeš. Hej. Dobré. To je profík. Pohoda. Ja tu mám aj oný. Co? No, Ještě ne? ešte ne? Tak. Lžičku. Žilčky čoho? Cukru? Lžičku cukru dávám. Dobre. Jaj, toto je úžasné, baví ma Hele, to, kámo. tohle. Na. A nadrol tam lžičku soli. Lžičku? No, odhadem. Nechám to na tobě. Jak uvážíš? 6 krát, 7, Budíš chat. 7, 8, 9, 10, 10, vždycky sa dáva 10, alebo 9? Promíchat. No, Dobre. dobrý. Dobre. A týmto? To je jedno, nebudu to zavírat, jo. Týmto? Týmto? Jo, A nie rukami, nie rukami? Míchat. Ne, rukama ne. Ne? Tím. Kámo, to je strašne zle, keď neviem, že čo robím. To je nechutné. Dobre? Dobrý, jdem. Som mu včera hovoril, že nemám Já mixer. jsem tady koukám kamerou. A on že, no tak to je super. Mám, že bude content. Už Pořádně. ma boli predlakte, ma boli už. Je to potřeba pořádně promíchat. Aha. A to promíchať, nie zamiešať. Prostě se vznikne těsto, no. Cesto. Čiže ja už mám cesto, už No, je hotové. dobrý. Dobrý? Dobrý? Čo mi ako nevidí, kámo. Teď mi tady jenom zkontroluje, jestli je promíchaný pořádně. Zkontroluj. Pohoda. Aha. Dáme to za tím bokem Pohode. a jdem krájet veku. Veku? Čo je veka? Daj si pesničky. Zabije ma. YouTube, to bol prank. Co ti mám zabod do nohy? Content. Chceš krájet veku? Máš to tupou stranu k sobě, jo? Tupou stranu. Teď máš tupou stranu dolů. Dole. Teď to máš. No.
Tak. Toto neviem, či je dobré. A na kostičky, klidně větší. Klidně větší. No Tak? tak. Takhle to na ty kolečka udělej, pak tam natrháme. Natrháme. Na dočíst čet. Ešte zobral ten tupý nožík, lebo mám tam aj ostré. Dejte do bezpečné vzdálenosti, no. Nevím, jestli to dělám... Ďakujem. Trhám beku. Tak zabav lidi zatím. Tak? No, můžeš míchat. Toto nejde miechať už. Rožky tam jsou. Rožky. Nejde miechať už. Už ťažko miechať. Asi nemáme dobrou míchačku, počkej. Zlá? Všechny ty rohlíky jsou uprostřed tý jako tý drátěný hajs svině. Všetko je v pohode. Čo je raz? Čo robí? Co děláš? Opieram sa. A ty? Kde? Žije? V pohode? Všetko OK? Čo nastalo, čet? Míchaj. Ježiš. Ja som sa zlákol, že som mu ubližil. A to bola to, viete, miska. V pohode? Jo, to udělal backflip, vole. Backflip. Dobré, stačí. Ďakujem, konečne. Pol hodinu to miešam. Ja si kusím umývam ruky, prisahaj. Je to nejaký záder, alebo čo? Máš čistou utěrku? O. Asi tam, hore. Našiel? Máš? Všetko hľada. A možno je tu. Mám. Máš? Dobre. Čistá, to je čistá. Před sebou máš ten stůl. Nie, ten chcem. Tu máš. Jak to tam šmaril. Ja si to zavádzam, ja mám pocit, že mu zavádzam. Tak. Kdo bude loupat cibuli? Ja to bude krájať cibuli. To nepokrájam cibulu ani bol. Jak velký nůž chceš? Malej? Taký. Počkej, krájať alebo loupať? Tento mám rád. Ale tento je tupý jak... Ale tu sa aj neporeže na ňu aký... Tupý? Áno. Jak by? Tenhle je ostrý. Bacha na mě. Takto držíme nožík, aby sme vedeli. A najprv olúpať, kamo. Podľa mňa dosť v pohode. Ono sa dá podľa hmatu celkom dosť akože dobre vnímať, že kde som čo nachádza. Tak? Dobrý. Dobrý. Ešte? Ešte? Oloupat? Ešte? Či už je dobre? No oloupej jí komplet. No, mám pocit, že už je tam taká tá leskla. Není tam. Aha, mám. Našiel som. Jak mu učí tá hudba? To ma nemôže počuť. A ty krájať. Máš ji tu? Chceš ty? Já? Ty, lebo to nedám. Vítaj, nezabudni, že si najlepší, keď budeš do čutu. Aj Black Widow najlepšejší. Musíš to preskrolovať trošku, čo sme nevideli. Sa hýbe jak pokrkaný. Kamo to ako kráš. On mi hovoril, že on nepokrája cibulu. že to proste nedá. A ja pravím, že no, ale ja neviem akože slepý krájať cibulu. Čo nás smeješ? Je ma tam vidno? Nechápu. Môj ksicht, či je v kamere? Cibuli! Natáčíme k řežu. Dobre, a mňa?
Jo, to vidno, čo Tohle dáš. nepotřebujeme už. Nepotrebujem už. Tohle taky už nepotřebujeme. Nepotrebujem. Tak, Mhm. tohle už taky nepotřebujeme. Nepotrebujeme. Je tam môj ksicht na tej kamere? Môj ksicht? Mlíko, Môj ksicht tvůj obličej na kamere. Na kamere. na místnost celou. Na môj ksicht. Na tebe? Takto ako som. Takto som bol celý čas a som takto vypravil ináč. Ale neviem, či to napravilo alebo nie. Seš tam? Yes! Ďakujem. Aj cibula? Ne, Do piče. Jak počkej, já to oddálím. No, to bude lepšie. A strašne mi smrde prsty od cibule. Dobre, aj to. Aj Je to. na tebe i na cibuli, ano. Výborne. Skoro. Tak, dobre, čo je skoro? On hovoril, že keby vedel, že to premyslíme viacej, takže by zobral MetaQuest a že by som mal proste tmu a videl by som chat pred sebou, to by bolo super. Vrácím kameru zpátky. Dobre, to by bolo mega, si zober, že by som mal vlastne virtuálnu realitu na sebe a mal by som tam chat iba. A že by bola tma okolo. No počkej, já jdem sem. Že by som si stále čítal chatík, to by bolo super, to by bolo úžasné. Dúfam, že stále je tu mikrofón, lebo ja to rozprávam stále sem, ale... Cákni do hrnce tak od oka trošku oleje. Od oka. Víc, vole, jsem nedal nic. Jak ho od oka, kámo, ja nevidím. Víc, hodně ho tam dej. Víc ještě. Drž to tam chvíli. Ja sa bojím. Ještě, tři stop. Koľko tam dáva to olia? Dobré. Čekám, že Ono to skoro neteče totiž. Neteče, dobre. Tak je dobre. Asi je zaschnutý. Už nepotřebujeme. Tak. Nepotrebujem. Cibulu. Ale chvilku čekáme, než se ořeje olej. Ože olej, dobre. Ože olej. Čo robí tam ten chalan ináč? Ještě chvilku. Ešte chvíľku, dobre. A pomiešal si? Mám připravenou. Dobre, výborne. Ja nemám čo miešať ešte vlastne, že? Ja si tu vibím ináč. Už to začíná trošku prskat, ale on to přejde. Prskať začína. Jak přejde? To nikdy nepřejde. Okno otvorím? Okno. Ok, dobre, tak otvor, ty. Ale to bola otázka. To bol... Teraz mu kývam, ale neviem, či ma vidí alebo nevidí. Co? To bola otázka. ESTčka. Otázka. Ukazujem mu takto, že otázka, neviem, či je otázka. Já nevím, co chceš. Dobre, poď, tuto. Potrebujeme oči. Čo ten digestor, je to v pohode, keď takto učí? Nemám, Co to je za hudbu, kurva? Nová hudba, ne? Neviem, akú má. To je presne také, jak som hovoril. Já nevím, já jsem ani myslel co prvního. Dobre. Nějaký vypalovačky. Daj si hlas? Že si nemáš vôbec hlas? Ať tam dám tu cibuli a mlíky. Daj cibuli. Treba dať cibuli. Počkej. Máneška? Dobre, mám. Kámo, to voní! Prečo cítim chili? Dúfam, že tam nedal chili, hajzo. Pomalejš. Pomalejš. Já jdu krájet maso. Pomalejš. Ja takto miešam, takto si otvoril hlavu. A takto miešam vajíčka, tak si robím. Máš radši velký kousky masa nebo malý? Tak 50-50. Strašne mi nakričal do ucha. Ja takto počujem, ja si musím brečať, či máme pôjde zvuk. Dobre, pôjde zvuk, to mi stačí. Pôjde zvuk, mi stačí. Jak vypadá cibulka, jo? Dobre vypatrá, dobre. Pekná, páči sa mi taká fialovúčka. Trošku to ohulíme. Tam dáva trávu, alebo čo? Jak ho ulíme? Budeme sfajčený. Dám ti blíž to. Daj. Mikrofon. Ale toto učí, keď je mikrofon bližšie. Hučí to? No asi. Tak já to nechám tady. No dobre. Dělej dobrý zvuk, tuto čítaj. V pohodě je zvuk. No. U mě je určitě v pohodě, Ale takže... ty si v pohodě, taky... Je svůj make-up. Dobre, áno, pokračuj. Dávaj. Daj. Ať tam nahrnu maso, jo? Čo? Tak. Ustúpil som. A nie všetko. A míchej. On dal všetko, on maminu nepočúval. A rovnoměrně to stahuj. Mal polovicu. Všetko si dal celé? Tě neslyším. Že všetko? Všechno maso, no. Má postupne, že 1, 2... Nemáme čas. Chápem. To môže byť. Co? Kameru, zobrať sem. Kameru koukat na to? No, že aby videli. Jak pekne miešam. To voní, kámo.
Čo sa stalo? Padla mi... Víš co, roztáhni to maso od sebe. Tak? No dobrý, nech to stáhnout. Mohli by sme urobiť také, že nedelné obedy s jajom, no, alebo také niečo, alebo sobotné večeře s jajom, alebo že cooking show with jajo. Neviem, či sa v čete smejete, alebo plačete. Nevidím ani, on vôbec nečíta chat, kamo, vôbec. Povedzte mi, nech číta chat pravidelnejšie. A tak on sa teraz stará o mäsko, no. Tak, watch me, ne. Watch me, ne. Watch me, ne. Watch me, ne. Hele, pojď. No. Pojď míchej to lehoučce. Kde som? Dobre, ďakujem. A já budu přisypávat papriku. Papriku přisypáva. Fú, táto paprika, jak smrdí. Tak včerajší čelný. Jak ho neocot, kámo. Nechutné. To je strašné. Nevím, to bude. Já jsem to horší. Zaustíme. Watch me, ne. Watch me, ne. Watch me, ne. Ty watch me, ne. Mě to irituje, protože já edituju sám sebe svým zpěvem, když neumím texty. A ty to nepočuješ. To sa nepočuje. To je jedno. Čo teraz? A to prečo na malom robíme? Prečo to nerobíme na veľkom? Bude velký. Aha, ok, no ok. Teraz sme zistili. Keby som ja vedel... A takhle vypadá naše těsto na knedlíky, prosím tě. Ukáž tam. Je to dobré, to už je dýcha? Teoreticky můžeme zapnout troubu, třeba na 50 stupňů a dát tam tu mísu s tím testem. To som mi roztopí tá mísa. Na 50 stupňů ne? Ale mám aj skladené ináč. A čo? Chcel si akože urýchliť proces? No. Tento proces urýchli vaše svrknutí. Počkej, vydám pekáč. Ja tam mám veľa pekačov. Tam všetky pekače sú tam, musíš to vybrať staré. Jebe ti! Boj! You watch me, you watch me, you watch me, you watch me. Ty máš jenom jeden hrnec? Áno. Tak dovaříme omáčku, někam ji musíme přelejt a musíme dát vařit knedlík. Vážiť knedlík? No. Já jsem koukal, že když ho dáme do slané vody, tak on tu sůl natáhne, ale uvaděla se v ní a nebude to... Dobré. Čiže jasné, že pálí, keď tam je para. They watch me, ne? They watch me, ne. They watch me, ne. They watch me. Ideme robiť stojku? Nevadí, necháme odpařit. Zahustíme, jsme byli hodně Omáčky. Trošku content? V bajčiskách skoro vyskočili. Sejtko máme tam hore v tej onej, alebo tam? They watch me, ne. They watch me, ne. They watch me, ne. They watch me, ne. Čiže jasne, že sa vypijú. Dušan, na zdravie, Dušan. Na to, že si ma cooking show. neprezdielal, ty had. Cooking show with jajo. Když pošleš 10 balení kvapky, tak bude kvapka cooking show. Nechcem nič od teba, iba do rekastu chcem prísť. Raz sa vidíme. They watch me, ne. They watch me, ne. Pracuje nějak. Označil do kolka. Já se to nevím. Musíš urobiť z toho klip a dať to na storku. A označiť ho na storke. Nech vie. Poďme sa učiť žonglovať. Ale s čím? S jablkami. Mám tu arašidy. 3 arašidy. Vedú z jajo. Je to tam vidno? A rašídy tam vidím. Hej, ja ho neviem chytiť, keď mi ide naspäť. A, už bolo raz. Já bych řekl, že bude absolutně bez chuti, jako možná. Čak, ja som to málo. Ty si to neochucoval? No dá ochutovat, ale to bude málo. Na streme, nech si to nevidia. Keď chcú vidieť, nech prídu na stream aj zvych, by som si mohol dať na okno, že YouTube PD Jajo zrkať, nech všetci vedia. Že prečo Jajo vlastne kričí po nociach. Cooking show with Jajo. Všade je to Je cestou. v té troubě teplo. Je? Já to stáhnu z té plotny. Jak začal kričať, ne? Počúvam. Hele,
Takhle to chytni. Tím si chytneš ten kraj. Áno, chápem. A čo? Kraj jenom. Kraj? Počkej, ještě sundám tohle. To ja nejdem do toho. To chce, aby som išiel do pece? Pani čarodenica. Ukážte mi, jak to mám spraviť. Kraj si jenom chytni. Poklice je pryč. Poklica je pryč. Jenom, ne, jenom takhle. Jednou rukou si chytím tu... Chápem. Ne, bacha. Dobrý, je to suchý. Dobre. Mám. Na, A čo? druhou ruku. Málečka? A pomalu míchej, pomalinku jenom. Á, však povedz, že chceš miešať. Kde jsem dal tu smetanu? Tady. Ne, nech si dal smetanu. Do kolečka, jo? Do kolečka, dokola. Kolečko sa točí dokola, dokola, dokola. Mám úplne, že mokrú ruku. No, promíchej to. Obnova, strašne má obnov. To olízně a ochutnej to. Čo to je? Čas sme tu navarili, dáme pani. To vôbec nie je ochutené. Kolik z 10 by som mu dal? Nula? Nula? Však to nie je vôbec ochutené, však iba meso cítiš. Počkej, to ochutíme rovnou. Dobre, čo spravili? Co tam chybí? Všetko! Všetko, tu, takto, všetko. Ty vole. Tam daj. To je masaker. Však ochutnaj ty. Ty ochutnaj. Nasypu tam všechno, pak to zamícháš. Fú, dobre. Neviem, či je dobrý nápad. Takto miešam ja. Ja vám ukážem, ako miešam takto. Takto som to miešal celý čas. Celý čas. Takto som to miešal. A potom do druhej strany. Tak som to miešal celý čas. Prísám. A potom som to ešte takto. No pojď měšat. Miešam. Dobrý som. Parádně. Sám som si našiel hrniec a sám si ho aj miešam. Nech mi zabere srdce, lebo už mi ruky odpadnú, jak to držím dole. Ochutnej. Ja? Takto? Varechu cítim, celý čas iba varechu. Iba varechu a varechu cítim, nič iné necítim, Dobrý, chápeš? sundej, ty můžeš to. Dobre. Jo. Tak hezky ten bublinka, tak to má přesně být. Je to horký, jo, bacha. Prečo? A když jsou strán. Tam? No, tam. Ej to horký. Dobrý, před sebe. Doprava trošku. Až je před sebe. A polož. A posuň trošku dopředu. Ještě. Dobrý. Ha. Easy, kámo. Teď jdeš ochutnávat. Ja? Ja idem ochutnávať? Čo mi tam napuje? Tě nakrmím. Fú. A Chceš i s masem? I s masem? nie, bez mesa. Nie. Tak foukej. No, dobrý, asi. Nemá to chuť? Kámo. To je strašné. To je strašné. Čo sa stalo? Niečo sa pokazilo, kámo. Niečo sa veľmi pokazilo. To je... Čo si tam dal? Čo robí za ksichty? Chodí mu to?
Čo? Grca? Áno, solničku. Solnička. Alebo možno korene dáva. Ťažko povedať. Trošku komentuj. Mám mluvit? Solím. Sorry. Takže predtým korenivo. A přidám ještě trochu smetany. Trošku smetany. A bude sa to ešte variť, alebo samozrejme zdravíme, varíme a welcome in the cookies show with Jajo. Ďakujeme krásne. Ale popravde to bolo dosť hnusné, takže podľa mňa aj dochuťovanie to mu nepomôže. A urobili sme niekde maximálne obrovskú chybu a ja sám neviem kde. A bolo by dobre zistiť, čo robí. To ideme ešte dávať variť. Ešte tam? Ešte tam? Toto tam ešte? Už jsem to tam dal. Aha, okej. Kámo, jak som to splnil? Mikrofón padol na zem, prepáčte mi to. Chcel som povedať jednu vec a to som chcel povedať takú, že tak ma bolela riť, keď som sral, že som vyšiel z toho vecka a mal som chuť chodiť takto na široko, mať ventilátor pod zadkom a takto behať po celom dome, byte a možno kričať a plakať zároveň. Extrémna bolesť. A to, že som, poviem to takto pri varení, ospravedlňujem sa, to, že som mal riedke hovno jak vodu, to ani nehovorím. Vypadá to pro mě jak domováčka. No, aj takú farbu to malo, prisahám. Takže tak sa cítim po včerajšom chili. Vy ste tu včera síce neboli niektorí, ale my sme si nakoniec dali ešte to tekuté. A to bola že maximálna chyba, maximálna bolesť a dali sme to. Už je to chutnější, než to bylo poprvé. Tam je niečo veľký špatný. Tam je niečo veľký špatný, kamo. Ale to nemá žiadnu chuť stále, ani slanosť, ani štiplavosť, ani nič. To bude dobré. Ale prostě jsem napsal do chatu GPT, napiš mi nám jedno jídlo, které si dneska máme uvařit. Ale jediný rozdíl byl, že to bylo z rejží a to by bylo moc easy, jak jsme si řekli, to bez knedlíkem. Ty pičo! Čo? To nabilo jak svině. Dobre? Či zle? Už mi ruku. Tady máš kraj mísy, jo? Áno. Óóó. To je hezký. Co sme jedli? Pojď ještě nad umyvadlo a dej takhle ruce jakoby dlaněma nahoru. A neděs se. He! A rozetři si ten olej. On mi dal olej do ruky. To jak mám umýť? Pak se ti nebude tolik lepit to těsto. Aha. No výborne. A jakoby promíchej to. Iba takto? Jo. Úplně to vmíchávej do sebe, protlačuj to do sebe. Tlačím to do sebe. Mám to za nechtami, čet. Všade to mám za nechtami, kámo. To je nechutné. A nie je dobré to povedať. A to je príjemný celkom. Otři to i z té mísy. Kompletně. Otři ty kraje ty mísy do sebe. Jako mohl si sundat ten prstínek, ale to nevadí. Ja som nad tým rozmýšľal, kámo. Ja som nad tým rozmýšľal, že tie prstenie som si mohol dať dole. Ale už bolo neskoro, keď boli od oleja. Dobre to robím, čet. Počkej, tam třeba mouku. To je hrozný hovno. Tak hedlík. A to čo mám teraz s týmto robiť? Kurva. Dobre, dal som nejakú časť dole. Ja sa cítim jak Venom. Ja sa toho neviem zbaviť. To už si umej ty ruce. Počkaj ešte. Už tam toho tolik stejně nemáš. Mám veľa, cítim. Umývala ručky, umývala. Však mi pospaluje prsty, všetky končeky na prstoch. Lepšie. Podľa zvuku čudím, že pôjde chladnejšie. Ale ani veľa. Hej, takhle budu vařit. Dobre. To je cool s těma písničkama. Jasné, kámo, pesničky sú najlepšie. Strašne mi zakričal do ucha zase. On iba mi tak do ucha kričí vždycky. Dobre. Dobre je to. Dobre je to. Close. Close? Čo close? Čo blízko? Ja som hladný, kámo. Normálně tomu neuvěříš, on to vypadá jak knedlík. Tomu neverím. Tomu neverím. Udělám dva menší, protože ten jeden sám nevejde do toho. Dobre. Tak tu vyzerá jak knedlík, čet? Čet, je to tak alebo nie? Čo s tým robí? Dobre to robí? Dobre to tak robí? Blaze, tá nová je. Nová je.
Nová je. Umýva si ruky, on už skončil. Strašne rýchlo si umýl tie ruky, kámo. Však ja som si umýval asi 10 minút. Pojď ke mně, Jejko. Idem. Nemačkej, jo? Nemáčka. Tak okej. Čo ti jebe, aké šulce? Halus, ne? Dobre. Cením. Dobrý. Pojď Cením. bokem. Bokem? Aha, bokem. Čo robil? Jak je po piči, povedz ty. Dobré, ne? Najlepšie dúfam. Knedlučky. Vylepšila sa. Ale ešte chýba niečo tomu podľa. Co by ti tam chybí? Majoránka. Keď by mamka kedysi navarila slivkový knedlík, pár som si reku strčil do ryti. A preto stále tu bude. Je to možné, ale neber to osobne, lebo ja zabudám na veľmi veľa informácií a veľmi veľa informácií aj o sebe, takže tak. Ale na teba nikdy nezabudnem, Branči. Pálejú, vieš hádať karty? Ne. Jak to chytíš? To zlomíš? Tak to vidíš. No, našpoduješ a iba vystrč tým proste. Nemôžeš rukou hádzať. Čo ti Dobre. jebe? Zle. On to buble. Já nerozpadají se, dobré. Prečo to robíš týchto ľudí? Další Další 4. Čet, hneď som tu, idem si naklapkať do nosa. Ty pečo, teď. Dobre? Jak sa trase? Tak to jako není podle mě vůbec dobré. Jsou gigantický, ale. Čo poviete, čet? Rád, kámo. No. Tu vidíte. To nedáš nějakým to, ne? Tak to je profesionálne toto. Kámo, to Keď sú som riadne daj. knedly. Nechcem nič hovoriť, ale brutálne. Alert minus, lebo mi nefungujú zvuky na počítači, čiže je tu iba mikrofón, budem ho musieť reštartnúť a preto nefungujú zvuky a už sa mi to nechcelo riešiť, lebo som reštartoval počítač dvakrát a stále to nešlo. Ale ďakujeme ti za 3 eurička. Pojď to na dobrú vec, 100%, pripisujem si ťa potom ďalej a prajeme dobrú chuť. Ideme sa nájsť takto na streame. To je skoro jak Girovo stream, kámo. Kdyby jsem dělal v té vodě, by byl lepší podle mě. Brutálne to je, kámo. A to ty si vlastne navaril, ja som bol iba asistent nevidiaci. Keď som dával ten olej a ty si mi povedal, že daj tak od oka. Řekl, že to je trošku, no, je akorát slaný. Je to úplne dobre dochutené, kámo. Tak ak som sa toho bál, tak je to dobré. Na budúce, keď budeme takto variť, tak navaríme, že veľa a budeme to dávať bez omovcov vonku, čo ti na to? Nevyliezali tanier. Chceš vylízat talíř, aby si viděl, jak to chutná? Je to výborné. Že som umýval non-stop riady a poď sa pozrieť, koľko tam mám riadov, kámo. Vidíš tam? Vidíš tam. Ďakujeme krásne za cooking show videa. Ďakujeme, že sa vám to páčilo. Ďakujeme aj za peňažky. S Pánom Bohom. Idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Vidíme sa možno večer. Ja teraz takto odbehnem, nebude to katnuté, ale katnem to za počítačom. Čauko. Ďakujeme. Jo. Já mu mávat zatím. Dobre, mávaj. Úsměv a mávat. Konec videa starky, konec videa môj. Hodám tie lajky, daj mi tam aj tvoj. Ďakujem to za pozrieť, si najsam lepší, ak si sa dostal až sem. Naozaj som ti vďačný, si hodil subscribe.